na dnes dosť chlapi, lebo už mám robotu. Dobre. Dobre. Karol, už som doma. Poď sem na chvíľu, prosím ťa. No čo môj, čo sa deje? Asi som prišiel na algoritmus, ako sa vrátiť v čase. Bože, tieto tvoje algoritmy. Radšej si mohol pokosiť trávu. No veď uvidíme. Ahojte, susedia. Čau. Hrozné, čo sa stalo tomu nášmu susednému družstvu. Ešte sme mu kývali s ocinom a nikto nezbadal, čo sa tam stalo. Škoda, že sa nedá vrátiť čas. Veru. Tu bol dobrý chlap. Oci, fungujú nám kamery na dome? Áno, fungujú. Na čo mu to je? Ahojte, susedia. Čauko. Vyšlo to. Prosím, zdravotná záchranná služba. Ako vám môžeme pomôcť? Dobrý deň. Rýchlo príďte tu k nám do malej vsi na hrádzu. Odpadni tu, či vlastne odpadol tu sused. A čo sa presne stalo? Dýcha? Asi dostal infarkt. Chytal sa srdce a spadol na zem. Naši záchranári sú už na ceste. Prosím, počkajte na mieste. Ďakujem, do počutia. Čaute, chalani. Poď, už som ešte doma. Bolo to o hubu, ale už je dobre. Ako chlapci. Dnes my sa Výborne, stretneme v tej garáži. jasné. Dokončíme tie veci, čo sme začali. Dobre.